Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od Pána Ježiša Krista. Srdečne vás zdravím týmto biblickým pozdravom všetkých tých, ktorí ste si naladili Alia TV. Dnes budeme pokračovať už 12. dielom nášho biblického okienka o Pánovom príchode. A opäť sa presunieme do prvého listu Korinťanom, tentokrát do 3. kapitoly. Východiskovým textom bude dnes predovšetkým text od verša 13 do verša 15, ale aby sme sa dostali do celého kontextu, tak prečítame si zo slovenského ekumenického prekladu od 9. verša. Apoštol Pavol teda píše: My sme totiž Boží spolupracovníci, vy ste Božia roľa a Božia stavba. Podľa Božej milosti, ktorá mi bola daná, ako múdry staviteľ položil som základ a iní ďalej na ňom stavia. Ale každý nech si dá pozor, ako na ňom stavia. Nikto totiž nemôže položiť iný základ, než ten, ktorý je už položený, a tým je Ježiš Kristus. Ak však na tomto základe stavia niekto zlato, striebro, drahokamy, drevo, seno, slamu, dielo každého vyjde najavo. Ten deň to ukáže, pretože sa zjaví v ohni a sám oheň preskúša dielo každého, aké je. Ak dielo, ktoré niekto postavil, vydrží, dostane odmenu. Ak niekoho dielo zhorí, utrpí škodu, sám však bude zachránený, ale tiež akoby cez oheň. Toľko to zo samotného textu biblického. Vo verši 9 Pavol prechádza z jedného obrazu na druhý. Spomína tam obraz Božej role a potom prechádza na obraz Božej stavby. V gréckom texte je oikodomé. Tento obraz Božej stavby je teda východiskovým pre nás pri zdieľaní sa s ďalším textom. A Pavol tu pripomína cirkvi v Korinte, ale skrze Božie slovo aj všetkým nám, že sme Božími spolupracovníkmi. Sme Božími syn ergos. Alebo som Božím syn ergos. Som Božím spolupracovníkom. Každý jeden z nás. Nie len apoštol Pavol, nie len jeho spolupracovníci, ale aj my sme Božími spolupracovníkmi. To znamená, že máme tu v tomto svete počas putovania, ktoré tu máme tu svoje poslanie. A toto poslanie súvisí s druhými ľuďmi. Je to v podstate apoštolské poslanie. My sme nielen Ježišovi učeníci, ale sme aj jeho vyslancami. Máme účasť na apoštolskom poslaní a toto je niečo, čo sme dostali len vďaka Božej milosti. Pavol si uvedomuje, že to, kým je, to, že je apoštolom, je z Božej milosti. Toto nie je ľudský výber, ale je to dar. Dar byť poslaným samotným Ježišom. Dar byť Božím spolupracovníkom je niečo, za čo patrí
Bohu a Pánovi Ježišovi vďaka. A ako Boží spolupracovníci a jeho vyslancami máme byť, a to nám hovorí verš 10, múdrymi architektmi. Je to zaujímavé, že pôvodné grécke slovo je architekt, architektos. Toto slovo možno Pavol poznal z gréckeho prekladu proroka Izaiáša, lebo v 3. kapitole, v 3. verši je vlastne grécky výraz sofon architekton, ktorý naše preklady zvyčajne prekladajú zručný remeselník. Architekt v tom čase, kedy písal apoštol Pavol, tak bola trochu iná úloha ako dnes. Architekt bol niekto, kto mal na starosti financie a potom realizáciu celej stavby. Takže bol v podstate investor a zároveň alebo aspoň strážca tých financií a zároveň bol v podstate stavby vedúci, keby som to teda dnešným jazykom, keď niekto je odborník v tejto oblasti, tak kľudne ma môže opraviť, lebo nie som odborník v tejto oblasti, ale takto si to nejakým spôsobom predstavujem. A máme byť podľa Pavla múdri architekti. Lebo ten múdry architekt je ten, ktorý stavia základ. Potom na tomto základe môžu stavať potom aj ďalší, iní stavitelia. Ale je dôležité mať postavený pevný základ. To poznáme aj z Evanjelia a v podobenstve o dome, ktoré je postavené na skale, na rozdiel od domu, ktorý je postavený na piesku. Čo je tým základom toho Božieho diela, ktoré môže byť realizované uprostred poslania v tomto svete? Ten základ je jediný. Tým základom není žiaden človek, žiaden apoštol, žiaden biskup, žiaden charizmatický vodca, ale jediným základom je Ježiš Kristus. Stavba, ktorú Pavol stavia, alebo aspoň je Božím spolupracovníkom na tom, čo Boh koná, to by bolo asi presnejšie, je vždy postavené na jednom jedinom základe, ktorým je Ježiš Kristus. A opäť v evanjeliách môžeme ešte použiť obraz základného kameňa, uholného kameňa. Tu vlastne Pavol zdôrazňuje, že celý základ tej stavby je Ježiš Kristus. Kto môže byť tým múdrym staviteľom v súčasnej dobe? Priatelia, ak sme otcovia rodín alebo matky v rodinách, ak sme cirkvi v dome, ktoré máme ľudí, ktorí sú nám zverení už v našom dome, tak my máme byť múdrymi staviteľmi v našich cirkvách v domoch. Toto je úplne základný význam pre každú jedného z nás. Pavol, keďže nemal vlastnú rodinu, lebo bol povolaný výlučne k službe a tejto službe sa naozaj venoval, tak to duchovnou rodinou vidí a prezentuje práve tie jednotlivé spoločenstvá, ktorým zvestoval evanjelium. Či už to bola cirkev v Tesalonikách, alebo teraz cirkev v Korinte, alebo potom
keďže list do Korintu bol písaný z Efezu, budeme neskôr hovoriť aj o cirkvi v Efeze a ďalších spoločenstvách. Ale každý jeden z nás máme niečo, čo Boh má pre nás ako úlohu, ako niečo, aké poslanie a my máme byť Božími spolupracovníkmi na tej Božej stavbe, ktorá nám bola zverená. Skúmaj mi každý jeden, čo je tou Božou stavbou. Opakujem, v prvom rade je to naša vlastná rodina. A potom to môže byť spoločenstvo v miestnej cirkvi, tak ako bola cirkev v Korinte, v Efeze, v Tesalonikách, vo Filipách, v Ríme a tak ďalej. A potom to môžu byť aj iní ľudia, ktorým môžeme byť poslaní zvestovať evanjelium alebo pomáhať s posilňovaním ich viery, navzájom sa posilňovať. Takže vždy je niekto, kto zvestuje evanjelium ako prvý. Či už je to otec, matka, starý otec, stará matka, alebo nejaký evanjelista, to je ten, kto ako prvý kladie tie základy, ale tým základmi musí byť vždy Ježiš Kristus. Nie jeho osoba, nie je poukazovanie na dôležitosť iných ľudí. Bars by to bol aj rímsky biskup, nazývaný pápež katolíckej cirkvi, alebo nejaký významný kazateľ v evangelikálnej cirkvi, napríklad David Wilkerson, alebo ktokoľvek, môžeme si akékoľvek meno zameniť, ale tým základom vždy je Ježiš Kristus, nie niekto iný. No a potom teda sú tí, ktorí pokračujú v tejto stavbe a vo verši 12 sa vlastne rozpráva o dvoch druhoch materiálu, ktoré môžu byť použité na túto stavbu. Sú to prvá skupina, to sú vlastne drahé kovy a potom tá druhá skupina, to je ten materiál, ktorý je ľahko zničiteľný. Zvlášť, ak by sme podrobili tie materiály skúške ohňom. Takže najprv Pavol menuje zlato, striebro drahokamy a potom drevo, seno, slamu. Keď máme účasť na Božom diele, Božej stavbe a sme Božími spolupracovníkmi, tak výber materiálu je na nás. S čím pracujeme? A práve to, s čím pracujeme, podlieha skúške ohňom. A tu sa už dostávame do toho kľúčového textu od verša 13. Ja ho prečítam, tento verš v mojom gréckom preklade. Každého jedného dielo sa stane zjavným, lebo ten deň ho odhalí, pretože sa zjaví v ohni. V tomto texte zjaví v ohni je použité opäť grécke slovo pre apokalypsu. Apokalyptétai je tam. A tu nám jasne zase upriamuje pozornosť tento text na ten deň a práve ten deň je
označený Hospodinovho dňa, dňa Božieho súdu. Ja iba pripomeniem, že v minulom nahrávaní sme si spomenuli z prvej kapitoly prvého listu do Korinta, že my sme tí, ktorí sme neobviniteľní. To je ten 8. verš. Ťažko sa to vyslovuje. Neobviniteľný. Pretože patríme Pánovi Ježišovi a on nás upevňuje až do konca. Ako ľudia, ako osoby, ktoré sme odovzdali svoj život Pánovi Ježišovi, sme spasení. To nám potom pripomenie ešte v 15. verši apoštol, v tejto 3. kapitole. Ale okrem nás samotných bude skúmané aj dielo, ku ktorému sme tu na zemi pozvaní a povolaní ako Boží spolupracovníci. Takže nebavíme sa teraz o našej spáse, o tom, či budeme spasení, ale s čím pristúpime k Bohu, čo si prinesieme a možno trošku obrazne teraz použijem iný obraz a či prídeme k Bohu nahý, tak ako keď niekto uteká pred požiarom a nestihne si nič na seba obliec, lebo proste zo strachu uteká a nemá čas, bojuje o holý život, tak aj táto možnosť tu jestuje. Že budeme zachránení ako keby nahý, alebo prídeme k nášmu Bohu a Otcovi v deň súdu s niečím, čo prejde skúškou ohňom. Aké sú teda možnosti tejto skúšky ohňom? V podstate hovorí najprv 14. verš pozitívne a potom 15. verš nie príliš pozitívne. Takže ešte raz, my, ktorí sme uverili, sme neobviniteľní a budeme zachránení, budeme spasení. Ak vytrváme dokonca v našej viere v Pána Ježiša a v odovzdanosti nemu. Ale bude aj preskúšané dielo a prvá možnosť je, ak niekoho dielo zostane, ktoré na základe dobudoval, dostane odmenu. Znovu je tu veľmi dôležité, že my vlastne dobudovávame dielo, ktoré je už začaté. A ak sme dobrými, vernými správcami a staviame naozaj na tom jedinom základe Ježišovi Kristovi a spolupráci s Božím duchom, to doplňam do tohto textu a apoštol Pavol sa tomu pomerne dosť venuje práve v liste Korinťanom, keď budeme rozprávať viacej o charizmách Ducha Svätého a o spolupráci na budovaní Božieho diela, tak vtedy dostaneme odmenu. A druhá možnosť je práve v tom 15. verši. Ak niekoho dielo zostane, ak niekoho dielo zhorí, sme v 15. verši, utrpí škodu, doslova bude potrestaný, on sám však bude spasený, zachránený, avšak takto ako cez oheň. Takže
Oheň Božieho súdu overuje kvalitu našej práce, našej činnosti na budovaní Božieho kráľovstva. A ak my patríme Pánovi Ježišovi, odozdali sme mu život, tak tento text nehovorí o našej spáse v takom slova zmysle, že by nám mohla byť odňatá. Práve naopak platí to, že sme neobviniteľní, lebo Pán Ježiš stojí za nami. Ale prídeme o odmenu. Áno. Prídeme o niečo. Čo je toto niečo? A čo je to odmenou? Toto je vlastne veľmi dôležitá otázka. O čom to tu vlastne rozprávame? O akej odmene? Ja keď som sa pýtal v Božom duchu, čo je to odmenou, tak odpoveď, ktorú som dostal, je vlastne koruna alebo koruny, prípadne vence, ktoré my môžeme dostať a o ktorých sme už rozprávali v našom druhom diele tohto seriálu. A síce v prvom liste do Tesalónik v 2. kapitole verši 19 až 20. A tam sa spomína koruna alebo veniec chvály. A tým vencom, tým korunou chvály, ako to komunikoval apoštol, tak bola práve cirkev v Tesalonikách. A ďalším korunou alebo vencom môže byť pre Pavla práve Korintská cirkev. My dostaneme a prejdeme skúške ohňom vzhľadom na dielo ako dobrí a múdri stavitelia nejaké vence, nejaké koruny, o ktorých nám potom viac hovorí Božie slovo a ľudia, ktorí mali skúsenosť stretnutia sa s Pánom Ježišom v nebi, tak takisto rozprávajú o týchto korunách, respektíve vencoch. Ja iba spomeniem z Božieho slova prvý list Timotejovi 4:8, kde sa hovorí o korune alebo venci spravodlivosti. To slovo, grécke slovo Stefanos sa dá preložiť aj koruna aj veniec. Takže tam je písané o korune spravodlivosti. Potom v Jakubovom liste 1.12 je o korune alebo venci života. A v 1. Petrovom 5.4 o korune slávy. A takto by sme mohli pokračovať, ale tá koruna, ten veniec môže byť veľmi výnimočný, veľmi jedinečný, ktorý dostaneme. A na toto sa môžeme tešiť. To je tá odmena. Samozrejme to najdôležitejšie, že budeme s Pánom. To je to úplne najdôležitejšie, že budeme s ním. A že sme a budeme aj pri tom poslednom súde zachránení. Lebo sme a budeme spasení. Keďže patríme Pánovi Ježišovi a sme neobviniteľní na súde, pretože máme zástancu Ježiša Krista. Ale písmo nás pozýva k tomu, aby sme aj nadobúdali poklady, ktoré že sa nepominú, že sú nezničiteľné. A toto je to, čo je súčasťou vlastne našej účasti na Božej stavbe a našom apoštolskom poslaní. Takže toto je veľmi dôležité, aby sme si uvedomovali aj rozdiel medzi tým, čo je vecou spásy a čo je v podstate vecou tej odmeny, ktorú dostaneme pri tom súde ohňom. Keď
sa ukáže to, čo bolo v našom živote pravdivé. To, čo prejde to skúškou ohňom. A chcem ešte jedno slovo na záver spomenúť pre zvlášť tých, ktorí túžia alebo sú v službe učiteľov. Je to slovo z Jakobovho listu z 3. kapitoly a 1. verša. Jakob hovorí: bratia moji, nechcite mnohí byť učiteľmi, veď viete, že budete prísnejšie súdení. Toto je slovo, ktoré je v obdobnom kontexte ako práve slovo o odmene, respektíve o korunách či vencoch, ktoré máme. Opäť si dovolím zdôrazniť to, že ľudia, ktorí budú mať účasť alebo majú účasť teraz na učiteľskej službe a milujú Pána Ježiša, odozdali mu svoj život, tak budú spasení, budú zachránení, budú neobviniteľní. Ale ten súd ohňom bude pre nás prísnejší. Akými slovami povzbudzujeme tých, ktorí sú našimi bratmi, sestrami, alebo môžu to byť aj deti, ktorých vyučujeme, či už naše vlastné deti, alebo deti, ktoré sú súčasťou nášho vyučovania. Toto je niečo, čo je potrebné, aby sme si uvedomili, že tým, že sme súčasťou tej Božej stavby a Božieho diela, tak všetko, čo robíme, podlieha súdu ohňom. A ten deň to odhalí. Odhalí aj úmysly nášho srdca, aj to, ako sme veci robili, a čo zostane trvalé, čo bude onou odmenou, korunou, či už chvály, slávy, spravodlivosti. Túžme potom, aby sme žili s Pánom Ježišom navždy a túžobne ho očakávajme, tak ako si neustále pripomíname. Buďme tí, ktorí dychtivo, vytrvalo očakávajú zjavenie nášho Pána, tak ako hovoril o tom apoštol Pavol v 1. kapitole. A zároveň spolupracujme s Božím duchom na tom, aby aj druhí ľudia v našej blízkosti, alebo tí, ku ktorým sme pozvaní, aby v nich rástla tá Božia stavba. Aby sa oni, aj my, aby sme sa všetci pripodobňovali Pánovi Ježišovi Kristovi. Aby sme mohli povedať, tak ako apoštol Pavol v liste Galatianom: už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. K tomuto smerujeme. Priatelia, bratia, sestry, nech dnešný deň je pre vás požehnaním. Povzbudzujme sa navzájom, lebo máme dar toho, že môžeme byť Božími spolupracovníkmi. Bola nám zverená veľká služba, veľká zodpovednosť. A túžme potom, aby tí ľudia, ktorým slúžime, či už slovom, povzbudením, ktorým odozdávame alebo pripomíname ten jediný základ Ježiša Krista, aby rástli spolu s nami. V takú plnosť, že naše vlastné deti alebo ľudia, ktorým odozdávame Božie slovo, aby nás prevyšovali. Lebo tým
modelom nie sme my, ale tým učiteľom je Duch, Duch Svätý a samotný Pán Ježiš Kristus. Tak ešte raz, buďte požehnaní. Maranatá, príď, Pani Ježišu.